No, dobre vám to ide, srnčík. Povedal by som, že až hladne. Hej, tak to by sme si mohli aj zaspievať, nie? No, to ešte uvidíme. Alebo zatancovať. Rebeka vravela, že ste vynikajúci tanečník, že je s vami pri práci úžasná pohoda. Počujte, keby ja som takto naďobával rektum vášmu otcovi, tak na skúške by mi dal FX hneď po prvých dvoch vetách. No a potom to rezervy ma určite vyhodil zo skúšky. Starý Srdžik bol iný profík. Ješitný, ale profík. U neho, keď si niečo posral, tak ťa priklincoval pohľadom, že ti krv sama naskočila na mimo telový obeh. Poznám babu, čo sa z neho nasále povracalo. Jasné. Ale to tuším nebolo zo stresu, či? To čo ste urobili? Však ste poradili brušnú aortu, dajte to sem. Odsávanie rýchlo. Ty si fakt nemožný. Je to triviálny zákrok. A ty ho pobabreš. Pribaj pacienta pred sedem služeb. Pacient. No čo sa pozrieš?